Počas prvých dní islamu v Meke neveriaci vyzývali proroka Mohameda, peace be upon him, vykonať zázrak, aby dokázal svoje proroctvo. V reakcii na ich výzvu sa prorok jednu noc modlil k Allahovi. Allahovou vôľou bolo národu udelené zázračné znamenie. Mesiac, ten žiarivý kruh tak jasný, bol rozdelený na dve odlišné časti. Jedna časť sa objavila na jednej strane hory Hira, zatiaľ čo druhá sa objavila na druhej strane. Tí, ktorí neverili, videli túto zázračnú udalosť na vlastné oči, ale odmietajú pravdu. Táto udalosť je spomenutá v Koráne v súre Al-Kamar. Priblížila sa hodina a mesiac sa rozdelil na dve časti. A keď uvidia zázrak, odvrátia sa a povedia, je to kúzlo. Pre veriacich bolo rozdelenie mesiaca veľkým zázrakom, pripomienkou Allahovej moci a milosti. Zostáva to až do dnešného dňa svedectvom veľkej moci Boha a jeho poslanca. A dôležitosť viery.